tej noci král nemohol zaspať. Viečka mi držíš otvorené. Kto je ako Hospodin náš Boh, ktorý tróni tak vysoko a ktorý sa znižuje, aby videl veci na nebi i na zemi? On podľa svojej ľubovôle nakladá s vojskom nebies a obyvateľmi zeme. Tvoja cesta viedla morom, tvoj chodník cez šíre vody, no tvoje stopy nebolo vidieť. Áno, teba musí chváliť aj hnev človeka a zvyšok hnevu spútaš. Lebo oči Hospodina pozorujú celú zem, aby posilnil tých, čo sú mu srdcom plne oddaní. Vieme, že všetky veci slúžia na dobré tým, čo milujú Boha. Nepredávajú sa vary dva vrabce za halier, ale ani jeden z nich nepadne na zem bez vedomia vášho Otca. Vám sú však spočítané aj všetky vlasy na hlave. Amen. Prajem vám príjemný večer a pokojnú noc.